Zdravím všetkých amzitov 5. dielu z War Tycoon a celkom dlhšie som hral. 1,52 QN. Ideme kupovať. Robíš si prdel, zomňaři robíš. Ja už nemám toľko ani peňazí, kámo. Kámo, tu nemám ani toľko peňazí. No tak teraz som šťastný, ale šťastný som teraz. A za toto som šťastný, že to je lepšie. Vďačil som toľko, koľko som hneď aj našetril. Čož je celkom dobré. Nie dobré. 550 kvadriliónov. Jak som to takto... Takže... Všetko to ide tam. Mňam! Všetko by som to zožrel. Aj tu! Daj, to bolo trošku rýchlejšie. Šukáme tu, neviem do čo, ani ja neviem, jak sa to volá, šukáme do toho. Can I go one time? Next time. Držíme tu! Yes! 100. 104. To som trochu prehrál. Ešte hore, kámo, už tak toľko veľa poschodí mám. Á, pozri sa, ak mi valia tí prachy zrazu. Na to som úplne nakúzol. 1,5. Mal som celkom ešte... A som asi viacej ešte farmiť, lebo... Ja som utratil na tej... Nie, počkajte, ja sa ukážem, poviem vám, že ja som tu. Ja som to utratil. Neviem koľko. Ja som mal maximálne 100 kordov, koľko som mal, áno? A teraz mi tu do prdele chce. 1,1 korn! Nejaký debilný miner. Kábo, ja som sa tak na túto sériu, ja som sa tak pripravovala na tú sériu, že natočím konečne, že mám 1 kvadrilión, teda QN, že mám 1 QN. Ty kokos, nie mi to vypršalo, potom chce ďalšie 1,1 QN, no tak čo, no dobre, už to mám. Celkom rýchlovka. A mám iný avatar, že? Lol. Prečo to hovorím lol, keď som si ho... Dobre. Kúpime ho. Bum. Au. Wow, very nice. Very nice. Very čerešný nač. Nie. Kde to zmyslo? Počkaj, ešte raz. Ono to tam nejak zmizlo. Tu. Á, teraz nezmizlo zrazu. Ukáž. Za koľko sa to predá. Jo, to ide na isto smerom, ty kokos. Za jeden kvôd, ty kokos, ty fal.
Je táto hra normálna? Dobre, takže nebudeme kecať do tejto hry, ideme sa len pozrieť, čo je vonku všetko. Ja sa zoberiem ten. Dobre, rýchlosť. Toto si zoberiem. Ty kokos, ja som stane bugol, kamo. A bum, ja som tam bola na druhej strane. Pink. A zoberiem si armor. Tak. 2 QN. QV. Takže ideme. Dobre, i zoberieme si raketku. My sa trošku aj preleteli. Nashledanou. Ja idem čo najvyššie. Baj. Ešte keď mi to... Už som celkom vysoko. Už nevidím ani svoju budovu. Vidím tam len ty. To vyprší 3, 2, 1. Bam! Bum. Tada. Ja si nebudem zase. Nechcem to už. Dobre, už máme na tom. To sme len skúsili. Máme na to. Bang. Ďalší máme. To som nechcel. A celkom dosť peniazy zarábame. Už sa to začalo rozjíždeť. Toto co je? Palíme. Počkajte. Dobre, ideme naspäť. Dobre, to som zarobil. A akože, toto stojí 7,7 kuna. 7,7 kuna. Tu by som mal 100 kvrn práve teraz, aby som kúpil ďalších 50 asi týchto strojov postihnutých. A keď mi hra povie, zostan tu 5 hodín vole pri zavyslačaní. Aby som to zavyslal. Prečo? Limit nevydrž. Úry. Rýchlo. A vy? Vy ste už dlho nevideli Minecraft, že? U mňa. Mesiac. Nebojte sa, vydám. Vydám, už tam mám... Nepoviem vám. Uvidíte, lebo ja už mám Minecraft tento pripravený. A viem si, čo tam budem robiť. A keď umrem... Tak už Minecraft nikdy nezapnem.
koľko tam je sekúnd? Na čo to šťuká? Uj. Koľko to potrebuje na to, aby som mal 20 koruna, nie? 30 dokonca. Pracujte! Hello! Hello, tu je Andrej! Pracujte, makajte normálne! Čo nemakáte? Ja vás zahlasím normálne. Sú Vianoce, wow, do samého rána. Vánoce do samého rána. Sedem celá koruna. Neviem, čo to práve robím, ale aby som sa nenudil. Takže viete čo? Ja toto nechám hrať. Vypnem si hlavne zvuky, lebo ma srdce. Ja budem natáčať Minecraft. Zatím, keď táto hra mi bude bežať, a dostanem aj tých 100 korun. 100 korun normálne. Ale 7,7 korun to stojí. To je dosť veľa. Takže, ďalšie video vyjde po Minecrafte, takže sa nemusíte báť, že nevyjde dneska, ale vyjde dneska.